Podvody na internete. Nikdy nekončiaca téma, aj po rokoch osvety. Stále sa nájde niekto, kto napríklad zaplatí americkému vojakovi desiatky tisíc eur, alebo vyhodí hotovosť z okna. Áno, toto sú skutočne neuveriteľné prípady a asi môžeme povedať, že väčšina populácie je voči nim imúna. Skrátka, nedejú sa často a sú fakt bizarné a ojedinelé. Na internete ale prebiehajú podvody oveľa častejšie a v podstate nástrahy číhajú všade. V minulom roku podľa štatistík polície prišli ľudia na podvodoch na Slovensku o približne 2 milióny eur. Ťažko ale povedať, či to je finálna suma, pretože napríklad Národná banka Slovenska, ktorá podvody eviduje, síce hovorí o ich dramatickom náraste, ale verejnosti nepovie finálnu sumu. Princíp väčšiny podvodov, s ktorými sa stretnete, je celkom jednoduchý. Dostať od vás peniaze, respektíve dostať vaše peniaze, keďže vy ich nemusíte vždy dobrovoľne poskytnúť. V prípade, že sa to nepodarí, tak cieľom je aspoň získať vaše osobné údaje, ktoré majú na darkwebe cenu zlata. No a spôsob, ako peniaze na konci dňa dostať, sa stále vyvíja a zlepšuje. Preto má zmysel o bezpečnosti hovoriť a v následujúcich minútach si niekoľko najčastejších podvodov spomenieme. Toto video vzniklo v spolupráci s platformou Fondy, ktorá poskytuje pasívne investovanie za nízke poplatky, pričom vstupný a výstupný poplatok odpúšťa úplne. V prípade, že chcete z Fondy investovať, tak link s malým bonusom nájdete v popise tohto videa. Úplne najčastejším typom podvodu je phishing, odvodený od slova phishing, teda rybárčenia. Prečo rybárčenie? Útočník sa snaží rozposlať a kontaktovať čo najviac ľudí a chytiť ich do svojej siete či pasce. V drvivej väčšine prípadov sa jedná o rozoslanie e-mailov či SMS-iek, kde vás niekto väčšinou krkolovnou slovenčinou, keďže predsa len je to na gramatiku jeden z najťažších jazykov, osloví a snaží sa vás dostať väčšinou do stresu. Pohrozí vám sankciami v prípade, že niečo nezaplatíte alebo nevyplníte nejaký formulár. Najviac sú rozšírené e-maily. Keby ste si otvorili napríklad Gmail a sekciu spamu, tak tam nájdete prakticky každý deň nejaký čudný e-mail z úplne cudzej alebo úplne divnej adresy s nejakým textom, ktorý nedáva hlavu a petu. Samozrejme, ale nie všetky phishingové útoky vyzerajú takto zvláštne. V poslednej dobe sú veľmi populárne predvolania na políciu, ktoré som už dostal do mailu niekoľkokrát aj ja. Zvyčajne vám v nich hrozia, že keď neodpíšete a sa neozvete, tak budete ďalej prešetrovaní. Samozrejme, cieľom je opäť dostať osobné údaje alebo číslo platobnej karty. V reálnom svete chodí predvolanie poštou a nepíše sa tam meno šéfa policajného zboru ani generálneho prokurátora. Podobne rozšírené sú aj maily od Akože Bank. Tvária sa ako oficiálne e-maily, ktoré posielajú banky svojim zákazníkom. A chcú od vás, aby ste sa niekde preklikli a zadali vaše osobné údaje, nebodaj vykonali platbu. Pravdou je, že často sa tieto e-maily tvária veľmi dôveryhodne. Popracujú aj na vizuáli mailu a rovnako na odkazoch, kde spravia len drobnú zmenu, aby ste si to nevšimli. V poslednom období sú rozšírené aj SMS-ky, rovnako od Akože Bank alebo od Slovenskej pošty. Prirodzene nie je to Slovenská pošta, ale snaží sa tak aspoň tváriť. Keďže sa tvária ako Slovenská pošta, tak zvyčajne vám napíšu o omeškaní zásielky a o tom, že musíte doplatiť nejakú sumu. Väčšinou obsahuje správa link, ktorý vás dostane na čudný web alebo podobajúci sa stránke, za ktorú sa útočník vydáva. Tam od vás budú požadovať osobné údaje alebo číslo platobnej karty. No a keď to vyplníte, o dôsledkoch už asi nemusíme hovoriť. Takto nejak funguje aj podvody napríklad cez WhatsApp. Stačí, že predávate niečo na bazoši a uvedete svoje číslo. Podvodník sa vám ozve. Keď má lepší deň, tak aj Google prekladač mu to dobre preloží do slovenčiny. No a napíše vám, že on to teda kúpi, akurát vám pošle link na nejakého prepravcu, kde máte uviesť svoje osobné údaje a zvyčajne aj kartu. Samozrejme, stránka sa tvári ako stránka prepravcu. Vystrašiť by vás, ale mal link. Práve pri odkaze, respektíve linku, sa snažia byť útočníci veľmi kreatívni a snažia sa čo najviac napodobniť link stránky, na ktorú sa chcú podobať. Prihodia tam napríklad len pomlčku. Tí, ktorí sú sofistikovanejší, použijú iný jazyk. Hovorí sa tomu homoglyfický útok. Útočník síce zamení písmeno odkazu, avšak použije písmeno vizuálne podobné z gréčtiny či hebrejčiny a vy si rozdiel nevšimnete. No a stránka vyzerá skoro na chlop podobne. Samozrejme, vystrašiť by vás mal celý kontext predaja.
Dopravcovi len tak nezadávate číslo karty. A keď už nebodaj platíte a posielate balík vy, tak si vyberáte prepravcu a nejdete podľa odkazu, ktorý vám pošle cudzí človek. Aj keď z kontextu to môže byť jasné, ale radšej si to zopakujme. Ako väčšinu podvodov spoznáte? V zásade logickou úvahou a lepším pohľadom na správu či SMS-ku. Napríklad pošta málokedy dáva takýto typ upomienok a popri tom vyžaduje ešte aj nejakú úhradu. Rovnako aj banky to skrátka týmto štýlom neriešia, nehovoriac o spomínaných podvodoch prostredníctvom Bazoša, kde uhrádzate dopravu vy a nie kupujúci a navyše prostredníctvom linku, ktorý vám pošle. Rovnaký prípad je aj spomínané predvolanie. Vždy si všímajte odkazy, respektíve linky. Vo väčšine prípadov to nie je odkaz na pôvodnú stránku firmy či inštitúcie, za ktorú sa útočník vydáva. No a lepšie bude, keď nebudete vôbec na žiadne linky ani odkazy klikať. Špecifickou verziou útokov sú tzv. Malware. V zásade sa jedná o malý programík, ktorý si nevedome či vedome stiahnete do počítača. Stačí napríklad, že si stiahnete pirátsky software, no a s ním si stiahnete aj malware. Preto sa vždy hovorí o tom, že za software a služby si radšej platte. V lepšom prípade vám ukradne osobné údaje. V horšom zablokuje dáta s tým, že hackeri budú požadovať výkupné, ktoré od vzniku kryptomien zvyčajne v bitcoine, keďže tam sa transakcie lepšie schovajú. Malou výhodou a šťastím je, že rozosielatelia malvéru zvyknú cieliť na väčšie spoločnosti, kde je viac a cennejších dát a samozrejme vyšší potenciál odmeny. Potom sú tu ešte viac personalizované formy podvodov, s ktorými sa stretnete na sociálnych sieťach. Vo všakovakých bazárových skupinách, ktoré sú slabšie administrované, narazíte na ponuky pôžičiek. Stačí napísať a behom pár desiatok minút máte peniaze na účte. Váš budúci veriteľ si od vás vypýta osobné údaje na overenie, ktoré použije inak, ako vám bude prezentovať. On si totiž založí účet v banke s vašimi dokladmi a jediné, čo potrebuje je, aby ste zaplatili ešte symbolickú sumu, 1 cent, na účet s variabilným symbolom, ktorý vám napíše. A on vám potom prevedie pôžičku. Pravdou ale je, že overovaciu platbu chce banka, ktorá zakladá účet na vaše meno. No a ďalej, čo bude s účtom, si už asi viete predstaviť. Je tu ešte iný typ pôžičiek, na ktorých reklamy môžete na sociálnych sieťach a na webe naraziť. Zvyčajne sa jedná o peer-to-peer pôžičky, teda od človeka človeku. Ide o spoločnosti, ktoré vystupujú ako sprostredkovatelia medzi tými, čo si chcú požičať a tými, ktorí chcú byť veriteľmi a zarobiť na úroku. Spoločnosť požičky sprostredkuje a ona si zoberie samozrejme poplatok. Peer-to-peer požičky majú viacero nástrah. Tieto spoločnosti nie sú regulované Národnou bankou Slovenska a vzťah medzi veriteľom a dlžníkom prebieha na základe občianskeho zákonníka. Spoločnosť tak v konečnom dôsledku nemá kopec povinností, ktoré majú napríklad banky. A rovnako nemajú prístup do úverového registra a nevedia si nezávisle plnohodnotne overiť, či už nejaký úver máte na krku. Čo samozrejme pre niekoho môže byť aj výhoda. Prirodzene sú firmy, ktoré sú dôveryhodné, ale to je na inú debatu a dlhšie video. Keby ste mali záujem, tak mi to napíšte dole do komentárov. Problémom je, že na trhu je aj veľa nedôveryhodných firiem. Napríklad prídete na stránku spoločnosti, vyklikáte si, akú asi pôžičku chcete a na akú dobu a kalkulačka vám vypočíta sumu, ktorú budete mesačne platiť. Už toto je trošku chyták, pretože banky väčšinou automaticky píšu výšku úroku a tzv. Ročnú percentuálnu mieru nákladov, ktorá zachytáva okrem úroku aj ostatné poplatky, ktoré zaplatíte. Horšie weby a firmy to skrátka neuvádzajú a rovnako v popise toho, ako celý proces funguje, sú veľmi vágne. Nehovoriac o investoroch, ktorí vystupujú ako veritelia. Tí sa často nedozvedia o procese overenia dlžníka takmer nič a všetko je tak trochu zahalené tajomstvo. Skrátka, chýba na týchto weboch kopec informácií, ktoré vám logicky či už ako investorovi alebo dlžníkovi napadnú. Do tohto by som na vašom mieste určite nešiel ako dlžník a už vôbec nie ako veriteľ. Častým finančným podvodom sú aj rôzne sľuby, vďaka ktorým rýchlo zbohatnete. Tie sú tiež veľmi časté na sociálnych sieťach. Určite im nedôverujte a keby ste si chceli druhú stranu overiť, keby sa vydávala napríklad za finančného agenta, tak môžete využiť register Národnej banky Slovenska, kde nájdete napríklad aj fondy, ktoré podporilo vznik tohto videa. S mnohými podvodmi som sa už aj ja osobne stretol. V zásade, vždy keď predávam niečo na Bazoši alebo na Facebooku, tak mi napíše niekto podozrivý a po pár správach už viem, že sa bude na 99% jednať o podvod. Z toho dôvodu treba byť ostražitý a neposkytovať len tak osobné údaje, keďže aj tie sú na darkwebe speňažiteľné.
Skrátka, vaše osobné údaje majú cenu zlata a preto sa k ním treba aj náležite správať. A nezabudnite, keď sa vám video páčilo, budem rád, keď mu dáte like a kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali. No a keď ma chcete podporiť, môžete mi venovať 2% z daní alebo mi kúpiť kávu.